Milo, daj pozor, voda je možno hlboká. Neboj sa, mami. Často mám výčitky, že vám nemôžem pomôcť. Keby sa niečo stalo. Tu je mostík z brehu na pontón. Mama, treba ísť opatrne. Musíš ma držať, Bela. To sme už na vode? Prečo nešpliecha? Tu je lavička, sadni si. Tak. A mama? Prosím, Bela. Toto je taká tichá zátoka. Nič sa tu nehýbe. Voda je ako zrkadlo. Milo hádže do vody. A čo tu všetko vidno? Vzadu je Dunaj. Chodia člnky. Slnko svieti slabo. Vidieť ho vo vode. Je tu. Nad nami je sieť. Slnko je v sieti. Ale mamička, nesmieme sa hojdať, lebo ujdeš zo siete? Áno. Tak budeme sedieť ticho. Bez slova. Aby nám neušlo zo siete.